a vítam vás pri hre s názvom Square Hero. Túto hru už som začal hrať, celkom sa mi páčila, tak som v nej natočil videjko. Už som na level 54, má to neskutočne veľa levelov, nechce sa mi ich tam až vysoko pozrieť. Je to hra o futbale, vytvárate si akcie a tak. Máte svojho hráča, potom si môžete vyberať, aké chcete mať číslo dresu, alebo v akom týme chcete hrať. No, môžeme už, myslím si, že môžeme hrať a hneď zápas proti Barcelone, no super. No, 1-0 už prehrávame, paráda. No vlastne len tak si vytvárate také akcie. Nemusíte ísť presne, jak ja idem. Môžete si ísť napríklad aj tam prihrať. No, tak to som posral. Nevadí. Skúsime nejak tak. A zás to chce otočiť na tamtú stranu. Neviem prečo. No poď. Toto je môj hráč ináč. Ktorý hráč má hviezdičku, to je váš hráč. Prihrám mu tu. On môže prihrať jemu. On sa otočí. Strieľa. Gól! Gól! Dali sme to na 2 hviezdičky. Ja si myslím, že je úplne v pohode. Ideme na ďalší level. Sezóna 4. To je už dačo úplne iné. No, ideme sa fotiť. Krásne. Behaj. Prihrávačka. Na hráča. Strela. Gól! Je to tam. My sme to vyhrali 1-0. Áno. Poď. Krásne, dostali sme 4 peňažky. Tie peňažky, čiže toto je, tu mám 5 pod srdiečkami. To, keď napríklad máte dať viac gólov a máte dať napríklad 3 a ste na 2 a idete už na tretí a ten tretí pokašlete, dáte jednu, jak mám povedať, dáte jeden peňažok, no, dáte proste jednu papierovku a môžete pokračovať. Nemusíte ísť znova tie 2-3 góly. To čo urobil teraz ten hráč? Hej. No, poď. Prihrávačka. Skúsime. Takto. Môj hráč dáva gól. Golazo! No. Level 57. Ešte sú to 57, 58, 59, 60, ešte 4 levely. Nečakané. A budeme nová sezóna. Náš hráč sa zranil. Nie je to ním pekné. Krásne prebratie. Prehrávka dopredu. Všetko chceme hrať dopredu. Teraz by som prihral môj. Prečo furt musíte hrať cez čiary, pre Boha? No poď tu, daj mu. No, ty mu posuň. A môj hráčik dáva gól. Tak toto bola nádherná akcia. Nádherná. Level 58. Ešte som vám to mohol povedať, že prvé si musíte vybrať národnosť. Ja som si vybral Portugalsko, lebo Portugalsko je predsa lepšie než Argentína. No. Si toto bol gól. Toto bol gól. Takto sa to hraje. A plus 2 peňažky. To sa mi páči. Máme 7. Ešte 2. Zase zajdeme za reprezentáciu. Hrať. Vyhráme 2-0. Takto som posral. To som chcel vyhodiť na svojho, ale tam brankára nedohodí. Ronaldo. Pozri, ako si vytvárame tie šance. Ináč, pozerali ste včera futbal? Zaujímalo by ma to.
Tak áno, tak aj stav chcem vedieť, či ste naozaj pozerali. Myslím si, že včera sme, myslím to je 21, myslím si, že sme docela akože aj dobre hrali. Mali sme ako vyhrať viac, mali sme tam šance, ale tak nevadí. A Portugalsko versus Argentína, no. Ukáže sa, kto je lepší. No. Hneď priamačík, gól. Otačanie hry na druhú stranu. Hlavičkový súboj, ktorý sme vyhrali. Prihrávačka do stredu. Ronaldo. Už vysúvame bližšie. Náš hráč si nabehuje. Náš hráč prekopáva. Vidíte, ja teraz si dám toto. A nemusím ísť celú toto. Nachytil ma, dám ešte jednu. Tak toto bol gól. Nie. 2-2. 3-2. 4-2. Ach, preboha. To bola náhoda. Štyri sme prehrali, ale to nevadí. A pozrite, nová sezóna. Krásne. Ja nemôžem si vybrať tým. Nie je to fér. Tak nič, ostávame v Granade. Okay. A neviem, chceli by ste ešte videjko z Clash Royale? Ak áno, píšte mi to dole. No, ako do komentára. Ak áno, natočím. Trošku som možno postúpil s trofejami, neviem koľko som mal vo videu. Ale keď chcete, ešte si to môžeme ukázať. Uvidíme. Nejaký opening pripravím, možno. Ale to asi nie je v ďalšom videjku, lebo taká ďalšia najlepšia častka by mala prísť až o veľmi dlho. Tak. O, vidíte tú fintičku? Skúsim to vystreliť. Svinia brankár. Môj hráč sa sere. Môj hráč je naštvaný. Môj hráč je naštvaný. Môj hráč. No a povedzte mi, ako mám dať gól v stáde. To čo je? On ho obral. No ale zas. Keď teraz ho bere, ide dole. No. Prehrávačka do stredu. Koho tam vidí? Jaj, aha. Acrobatitions. To bol gól teda, čo? Aha, no, vážne Real Madrid. Bielý balát. Dám bielú balátu gól. Bielý balát. Bielý balát, to ubránil brankár. Ramos. Aspoň myslím, že je to bielý balát. To bol gól. Nie, to je Swansea. Prepáčte mi to. Dlhý out hodíme. No vlastne táto hra je na Androidy. Neviem, či je to aj na App Store. Nevidel som to ešte, nemám iPhone. Takže, toto som posral, toto prihráme. To bude asi offside, čo? Do hráča. Vidia, tak vám niekedy objaví, že free. Ach, bože môj. The look in my horse, the beak in my face. Nie, však už daj gól pre Boha. No, jasné. Prečo nie? On ma vždy vychytá. Toto asi dáme posledný level, lebo v 10. minúte to budú 100% 3 góly, minimálne. Pravačka, golaso.
Skúsime fakt vážne dlhý aut. No keby vyskočil, tak je to tam. Nie, tak iba 2 góly, lebo až 75. je druhý. To je ľavačka, vidíte? Podľa noh musíte vedieť, že to bude obeľovať. Bruno. Ale keď sa vám minú srdiečka, to vidíte, počkajte, vľavo hore, mám jedno celé srdiečko, to znamená, že 4 životy a jedno z druhého, takže mám ešte 5 pokusov. 5 krát to poserem, tak už sme skončili. No. Nebezpečná strela z dálky, ale nič z toho. No. Zase toto. No, do gól, hej. A povedzte mi, čo mám urobiť? Skúsim na svojho už rovno. Alebo chceš vystreliť. Je to tam medzi. Nič ste nevideli. Dám tu medzi. Goláso! To čo bol za gól, ty jo? Na jednu hviezdičku, ale hlavná vec, že sme to dali. Hej, VAR Robots. Hej. Takú hru nechcem už nikdy vidieť. Dostali sme. Toto bude asi už vážne posledný level. Kto má loptu? Aha, on. Už si nevšimol. No môj hráč. Tyč. Do píska. Môžem takú tyčku dať. Golazo. Granada versus Bilbao. Granada vyhráva 1-0. Toto je rohový kop. Rohový kop, ktorý ide na zadnú tyčku na môjho hráča. Môj hráč vyskočil. Môj hráč. Skoro sme dali gol. Ale skoro nám nestačí. Skoro. Pozri. Ale no tak. No. A týmto by som asi. Nie, ešte môžeme pozrieť videjko. No. Pozrieme si videjko a dostaneme toto je srdiečka. Tu taký poker mi vyskočil. Chceli by ste tento poker? Píšte do komentárov. Už toľko komentárov som vám dal, že neviem čo. Futbal, že túto hru a ešte jedno. Či chcete ešte Clash Royale, áno. Nie. Tak. Jak to? Som si pozrel videjko a nemám. No, pozrel som si videjko a nemám vyvzaté srdiečka. Pozrieme si ešte jedno. No. Tu také bitky. Také bitky, hej. No. A uvidíte. Keby som si stiahol túto hru, tak je to nejaká blbosť. Lebo túto by sa robiť perfektné, ale stiahnem to a bude to blúd. Uvidíte. Down of Titan. Čo? Lead your Titan to victory. Play now. No. Ope. No. Mám srdiečka. Chvála Bohu. Si to vráci? Ale však do ríči. No, dobre, ukončím toto videjko. Ak sa vám videjko páčilo, určite zanechajte like, odber, ak ste tu noví, píšte dole do komentárov a čaute.